diváci, vítajte pri druhom a zároveň poslednom tohtoročnom sledovaní televízie GSF. Dnes vás čaká rozhovor s účastníčkou letnej školy žurnalistiky, informácie zo študentskej rady, prvé letné akcie skupiny Robiť ťažké veci a tipy na strávenie letných prázdnin. Minulý víkend sa 5 žiačok našej školy zúčastnilo letnej školy žurnalistiky. Tento kurz sa uskutočnil na Katolíckej univerzite v Ružomberku. Dievčatá tam nabrali mnoho nových skúseností. Lektori im ponúkli širší rozhľad z oblasti televízie, rozhlasu, neverbálnej komunikácie, tlače či fotografie. Viac nám o tom povie jedna z účastníčok, Miška Melová z Quinty. Ako by si zhodnotila školu žurnalistiky? Myslím si, že letná škola žurnalistiky bola obohacujúca skúsenosť pre všetkých zúčastnených a hlavne pre tých, ktorí majú záujem sa zaoberať žurnalistikou aj v budúcnosti. Akými workshopmi ste prešli? Boli pre nás pripravené workshopy ako televízia, tlač, rozhlas, neverbálna komunikácia, takisto workshop o fotografii a workshop s názvom Kresťanský novinár profesionál. A máš nejaké špeciálne zážitky? Áno, jedno popoludne sa nám stalo, že môjim spolubývajúcim bolo zle a tak som sa o nich starala a hrozilo, že sa nezúčastnia poobedných workshopov, ale jednej sa to nakoniec podarilo, tak sme boli šťastní. A ešte máme taký dobrý zážitok, keďže takisto moje spolubývajúce majú veľmi špeciálny typ smiechu, ktorý je naozaj vtipný, tak všetci z okolitých izieb sa na nás chodili pozerať a smiali sa na tom smiechu, ktorým sa oni smiali. Dobre, ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja. Z pondelka na utorok sa v našej škole mala konať prespávačka študentskej rady. Ale, ako všetci vieme, človek mieni, ale Pán Boh mení. Naša rada s jej návrhmi ďalších akcií a hodnotení tohto školského roku bude musieť počkať na ďalšiu príležitosť. Študentská skupina Robiť ťažké veci sa dala do pohybu. V týchto dňoch dali svojim členom prvý impuls na činnosť. A to? Pomoc pri stavbe domu Prijatia vo Važci. Jeho víziou je slúžiť mladým z diecézy z Važca, ale aj iným, ktorí potrebujú oddych. Brigádovať sa začalo od 21. júna. Teplo, slnko, oddych, zábava. V poslednej dobe sú toto najčastejšie veci, ktoré nám behajú porozumieť. Všetci sa pokúšajú nájsť tie najzaujímavejšie aktivity pre strávenie letných prázdnin. Tu vám ponúkame niekoľko možností. Nech sa páči. It was 1989, my thoughts were short, my hair was long. Caught somewhere between a boy and man. She was 17 and she was far from in between. It was summertime in northern Michigan. Ani počas letných prázdnin vás nenecháme bez informácií o tom, čo sa deje. Naša redakcia sa zúčastní zoznamovákov. Budeme sa snažiť zachytiť atmosféru a priniesť vám najčerstvejšie informácie o novej posile našej školy. Môžete sa tešiť na ich prvé predstavenie. A to je koniec našich GSF-ácov. Končí sa školský rok. A s ním aj tohtoročné pôsobenie novovzniknutej GSF TV. Sme radi, že ste stáli pri nás aj v ťažkých začiatkoch. Dúfame, že zostanete našimi divákmi aj po ďalšie roky. Budeme sa snažiť priniesť vám čo najviac informácií a pre ďalšie návrhy máme mysle otvorené. Do svidania. Dobrý deň, prinášame vám športové správy. Momentálne sa na GSF nešportujú. To je všetko, viac vám nemám k tomu čo povedať. Lúčim sa s vami a nezabúdajte, v zdravom tele zdravý duch. Dovidenia a športu zdar. Dobrý deň, vítam vás pri dnešnom sledovaní počasie. Určite ste všetci zvedaví, čo vám prinesie tento koncoročný studený front. A ja so 100% istotou vám môžeme povedať,
že bude slnečno i zamračené, občas prehánky a asi aj búrky. Snežiť by naozaj nemalo, takže kombinézy pokojne vynieste na povalu a vytiahnete oblečenie na jar, leto a jeseň. Toľko k nášmu všeobecnému počasiu. Dúfam, že som vám pomohla. Dovidenia. Môžem. Caught somewhere between